Jadrová triáda, Čína ukazuje kompletný arzenál. Jedným z najväčších momentov celej prehliadky bolo, že Čína po prvýkrát verejne ukázala všetky 3 piliere svojej jadrovej triády. To je pojem, ktorý používajú len najväčšie jadrové veľmoci, Spojené štáty a Rusko, a znamená schopnosť odpáliť jadrové zbrane z pevniny, mora aj vzduchu. I začnime na súši. Čína predstavila DF-61, najnovšiu interkontinentálnu balistickú raketu. Má dosah až 12 000 kilometrov a je vybavená systémom MIRV. To znamená, že jediná raketa môže niesť viacero samostatne navádzaných hlavíc, schopných zasiahnuť rozdielne ciele. Druhým pilierom sú ponorky. Čína ukázala raketu JL-3, modernú SLBM, Submarine Launched Ballistic Missile. Jej hlavnou výhodou je, že dokáže byť odpálená z hĺbky oceánu, kde ponorku nie je jednoduché odhaliť. Pre USA a ich spojencov to znamená, že čínske jadrové zbrane nemusia byť viazané len na odpaľovacie šachty na pevnine, ale môžu prísť z nečakaného miesta v Pacifiku. A nakoniec tretí pilier, vzdušná zložka. Čína predstavila novú vzdušne odpaľovanú jadrovú strelu, označovanú ako JL-1 Air Launched. To je zbraň, ktorá jej doteraz chýbala. Môže byť nesená strategickým bombardérom a odpálená vo veľkej vzdialenosti od cieľa. Tým sa čínska triáda stala kompletnou. Sleduj Za hranicami pre viac faktov a analýz.